Ahoj všetci, tu je Filco a zdravím vás pri našom už v poradí 7. parte z nášho single player Minecraft Let's Playu. Čiže, čo by som vám teda povedal k takým informáciám, ako ste si mohli všimnúť, zmenil som si skin, dúfam, že sa vám páči, ukážem ho tak celý aj bez brnenia. Vidíte, takto, tak, mne sa celkom páči a ak by sa vám teda nepáčil, tak napíšte mi to, ale snáď sa vám teda bude páčiť a keby ste ho chceli, tak neviem, môžem vám dať aj kľudne link teda na download, ale tak no, to by som... No, to je jedno. Dobre, ale chcem vám, čo vám... Teda tento diel bude v podstate asi o tom, že budem vyberať texture packy a... Lebo rozhodol, neviem, proste, či sa vám... Rozmýšľal som nad tým, či sa vám proste páči tento základný. Ja som, neviem, tuším, som sa na to pýtal v prvom dieli, úplne na začiatku, že... Či teda budete chcieť nejaký texture pack, akože ja by som používal. A tak som nad tým rozmýšľal, takže už by sa to aj hodilo spraviť. Čiže naplno dnešného dielu bude to, že vám ukážem nejaké novinky a teda čo som spravil offscreen a potom ešte to, že vám ukážem teda moje návrhy na texture packy a ich link na download budete mať asi v popisku, keby ste chceli, ale sú to väčšinou také známejšie, takže nemal by s tým problém, proste to nájsť. Dobre, ja vám najprv ukážem zmeny v NPC Village. Môžete si všimnúť, že celkom nám pribudú NPCčka, vidíte, tu je jeden malý. Lebo som už začal množiť týchto NPCčkarov cez toto množenie, cez tieto dvere a cez to sklo. Je to len trochu nevýhodné, lebo tu nám hneď sa mi spawnujú a ich tam ohrozujú. Oni potom utekajú z týchto, musí ešte nejako vyriešiť. A robil som to tak, že proste všetky dvere musíte odstrániť a potom tie dvere dať sem a jedného villagera. Čiže je to pomerne primitívne, zaužívané, čiže zrejme to poznáte aj vy. A teda nejaké nové obchody nič špeciálne nepribudlo, len ten jeden malý, lebo nebol som tu až tak dlho ako offscreen a chcel ešte, čiže toto tak NPCčke. A jednu vec som sa chcel spýtať, ocenil by som, keď ste napísali do komentárov, ako sa vám páči hudba, ktorú som pridal do pozadia videa, ako ten podcast a pokiaľ máte nejakú lepšiu návrh na nejakú lepšiu hudbu, tak určite mi to napíšte do komentárov, ale nezabudnite, že to musí byť hudba, ktorá nemá akože práve, je to royalty free music, čiže. A ako ste si už mohli všimnúť, ak som sem vošiel, tak som si premiestnil celý tento sklad, pretože moc sa mi nepáčil, ani mi už nestačil na suroviny. A tak som sa rozhodol, že si ho premiestím do podzemia. Už tu môžete vidieť a tu na hore niečo spravím, také celkom pekné, uvidím niečo, lebo tento stolík tu je taký chudobný. Čiže idem dole, vám to ukážem, ako to vyzerá. Pozrite, tu máte takto, toto tuším ste ešte videli v minulom dieli, tu na túto lávu, ako ste spravili osvetlenie. A potom ešte osvetlenie tu na dole cez glowstony. A tu na budú tieto. Jak sa to teraz volá? Liany? Áno, liany tu budú, aby sa proste ho zaskočilo a ideme. Tu na sa bude vychádzať hore normálne, jak to má byť. A enchanting room si tu na ešte niekde musím spraviť, aby to tu nejak vyzeralo. Čiže takto nám zatiaľ spraví nejaký základný sklad. Nič zatiaľ moc veľké, ale je to trochu väčšie, ak sa predtým mal, tu by som ho ešte plánoval rozšíriť a poklikujem. Proste dá sa to spraviť väčšie, tak to stejne a jednak ešte aj na druhú stranu by som veľké potrebujem, ale... Čiže to som vám chcel ukázať, inak som si to spravil takto, neviem či ste to videli celé zo sombrikov a tu budú farmy, to budem robiť zrejme na budúcom dieli. A už som sa pustil, ešte to nemám hotové, ale XP farmu som zistil, teda že tá na Spider-u není až taká efektívna, ako samozrejme dáva mi to niečo, vidíte, mám 26 levelov, neviem jak som to mal v minulom dieli, ale tu som ešte niečo enchantoval. A teda dáva mi to proste, niečo mi to dáva, ale je to dosť slabé, čiže začal som robiť XP farmu na tých skeletonov, lebo proste to je najpoužiteľnejšia. A asi tu vám ešte ukážem a potom sa možno pustím na tie texture packy, tak, aby som to správne slovil. Čiže idem teda dole a ukážem vám tú XP farmu ešte nie, ale dokončujem to je smola, lebo... Ale tak moc som sa zatiaľ nepustil od XP farmy, čiže dúfam, že mi to prepáčite, že to nebude ešte kompletné. Dobre, čiže idem sa tam pozrieť. A ozaj, ešte čo by som chcel povedať za náš kanál, že... Ďakujem,
za dosiahnutie už 43 odberov, už 43 odberov máme, čiže z toho som veľmi rád a dúfam, že nás budete odoberať aj naďalej a pokiaľ prosím sa vám páči náš kanál, tak sa neváhajte zdieľať ho. A dobre, čiže už som pri XP farme a idem to tu ukázať. Vidíte, takto si tu ešte musím dokončiť, proste tu budú padať, to damage a ja ich iba zabijem rukou, ale ešte nižšie to bude samozrejme musieť ísť. Sa vystanem takto gravelom asi, lebo to je zatiaľ pre mňa najbližšie. Tak, oblom. Dobre, čiže takto k tej XP farme vidíte, tu len voda mi stekajú dole a neviem, ukázal by som vám to, ale bojím sa, asi si tu nesú spider. Vidíte, takto tu má spawner a padajú dole normálne na všetko. Potom ich to splaví dole, padnú a zabije ich to. No, aké jednoduché. On by to musel ešte fungovať, lebo som to ešte čo nedokončil. Ale tak ja sa do toho raz pustím a ešte spravím aj efektívnejšiu tú farmu na spiderov, aby proste spawnovala furt, lebo jednak tu mám tie spawnery, keby to celé prepojím, ale to by bolo dosť ťažké a náročné suroviny, ale chcel by som to spraviť, pretože farma na spiderov sa oplatí robiť vtedy, keď mám tie viacej spawnerov. Mám pri sebe pomerne dosť blízko 3 spawnery, čiže to by mohlo byť dosť efektívne. Čiže to by som si chcel skúsiť spraviť a idem vám teda teraz ukázať tie texture packy, pretože by som ja nemusel chodiť hore, ale pre istotu vidím. Dobre, čiže ja to budem strihať pomedzi tým, ako to budem si dávať tie texture packy, čiže teraz by som vám chcel teda predstaviť prvý texture pack, volá sa Conquest, je založený na tom, ako na John Smith, to je taký známejšia verzia. A proste, no je podobný tomu, je to taký Conquest sa volá teda, dávam link do popisku, jak som vravel a je to taký stredoveký, no dobre, už stop obchúcávania a ideme na to. A už som naspäť a už aj hneď môžete vidieť, a tu mám nejakú tú textúru, ako teda vyzerá ten Conquest Texture Pack. Čiže ja ho idem ohodnotiť. Gravel vyzerá v pohode, jak Joe Smith, drevo podľa mňa celkom dobré. Ale títo vesničania nič moc, no. Vidíte tie tváre také, neviem, tak moc to neviem rozoznávať, ale tak samozrejme ani tí vesničania nie sú najhoršie, už vidíte, že sa tu aj množiť. Ale nie, proste je to celkom taký normálny texture pack, ako klasický. Podobá sa trochu jednak na DokuCraft, ale DokuCraft nemám rád. Ten tu ani duši nebudem ponúkať, ale a potom ešte na teda je to samozrejme založené na tom texture packu John Smith, čiže je to dosť podobné. A tu sa mi viacej páči napríklad tento Boston, vidíte, ten je celkom v pohode. A neviem, tak celkom ešte aj ten Cobble je v pohode, vidíte, no, nemusel playset, to by mám dosť. A celkovo tomuto by som ohodnotil tento texture pack na tak 7 z 10, pretože aj môj dom v tom vyzerá celkom v pohode a tak to by mohlo byť tak všetko v tomto texture packu, čiže pustíme sa na druhý, ktorý je Faithful. OK, čiže som naspäť a už tu mám texture pack, jeden z najznámejších, Faithful, čo je vlastne vylepšený 32x32 HD v úvodzovkách. Texture pack, je to proste vylepšený default, ako vidíte, nie sú to väčšie zmeny, len proste tie textúry sú trochu prepracovanejšie, celkovo ten kobl vyzerá trochu lepšie a to drevo sa mi až tak viacej nepáči. Dom vyzerá v podstate rovnako a tento texture pack proste, je to taká vylepšená verzia defaultu, pokiaľ by ste ale chceli akože, nechceli žiadny z tých, čo ukážem, tak a chceli by ste nejaký default, tak tento by som si určite vybral, tento je. Ja som ho dosť často používal a dosť veľa ďalších let's playerov, alebo hocik do iný proste, koho poznám, ja ho používa, čiže je to populárne, tiež že určite ho poznáte, ak nie, tak vám dám download link do popisku a čiže môžem sa pustiť rovno aj na druhý texture pack, len no ešte chcem povedať, čo som zabudol povedať o tom prvom, o tom Conquest, že je to tiež 32x32 texture pack HD v úvodzovkách, či Minecraft môže byť tak moc HD. A teda tak k tomu texture packu a môžem sa pustiť na ďalší. A už som naspäť a v poslednom rade na dnešný deň posledný texture pack Misa HD 64x64 pixelov. Tento texture pack nie je až taký používaný, pár ľudí ho možno používa, neviem ako vy, možno ste ho už poznali predtým a tento texture pack je celkom pekný, ako zbieratá sa mi tam moc nepáčia, ale bloky sú dosť pekné, neviem, tento texture pack proste
podľa mňa, ja by som ho bral, proste páči sa mi a teda pokiaľ som sa napríklad aj títo NPCčka vyzerajú celkom dobre, môžete vidieť a je celkom, je tam vidieť proste to, že je to akože taký vôbec HD, no proste je to celkom kvalitnejšie spracované. Čo sa mi ale trochu nepáči je Hunger Bar, ale to nevadí, trochu to brnenie nie je nič možné, že mám to, čo som vám neukázala na minulých textoch, preto nepáčte. Tak zvláštne vyzerá trochu to brnenie a zvieratá sa nepáčia, ale bloky sú tu veľmi pekné, to je na tom super a ešte čo by som chcel tieto, počkaj, ja tu neviem, tuším žiadne na, no proste napríklad, tuším Emerald je taký, ale, a však ozaj tu mám týchto NPCčkarov, tak môžem to už pozrieť. A trošku lagy, pardon. O, tak, vidíte, Emerald tu má také, neviem či to vidíte aj vy, neviem či to budete vidieť aj vy vo videu, ale majú proste tie nejaké efekty vizuálne. OK, prepáčte, že som to musel strihnúť, ale mal som malý bug v Minecrafte a neviem, či by sa vám to páčilo, akože vidieť to, lebo trochu som mal lagy. Dobre, čiže toto by bol náš posledný texture, ktorý by som v dnešnom dieli ukázal. Mne sa ja najviac by som asi bral ten Fateful, keby ste chceli, ale pokiaľ som tu neukázal nejaký texture, ktorý by sa páčil vám, tak kľudne to napíšte do komentárov a dajte tam teda download link, keď nemusíte ani download link, stačí proste názov a ja si ho stiahnem a pokiaľ by teda hlasovala akože väčšina za neho, tak určite by som si ho teda zvolil, ja preto nič nemám, ale ocenil by som, keby ste mi tam nedali dokúkrat, ten texture proste nemusím. A teda dúfam, že sa vám teda dnešný diel páčil, aj keď bol to taký kratší, ale spravil som ho povedať narýchlo, lebo som nemal ešte pripravený plán, tak teda vidíme sa na budúce. Dovidenia.